Ty chceš mať so mnou dieťa, Orestes? Áno, samozrejme, že chcem. Keď mi Čiky povedala, že čaká moje dieťa, všetko sa zmenilo. Môj názor na svet sa zmenil. Uvedomil som si, že toto je moje poslanie. Mať dieťa, ktoré ľúbim a ktoré mi hovorí otecko. Orestes, ty nevieš, o čom teraz hovoríš. Samozrejme, že viem, o čom hovorím. Náš syn by bol najkrajší na svete. A aj naša dcéra s tvojimi očami a úsmevom. Ja nemôžem, Orestes. Ako sa môžem stať tvojou ženou, keď som zamilovaná do iného muža? Ja ti nemôžem porodiť dieťa, po ktorom tak túžiš. Ako môžeš byť zamilovaná do striebornej ľanie, keď ťa opustil? Čo si to povedal? Celkom jasne ti povedal, že by nemohol byť s tebou. Že ťa nechce vystavovať riziku. A že od teba nechce z lásky žiadnu obetu. Orestes, odkiaľ môžeš vedieť, čo mi strieborná ľalia povedal? Odkiaľ?